Zastavím, pán Demir. Nič sa nestalo, pokračuj. Čo si sa zbláznil? Dávaj si pozor. Asi! Tak si nám narobila strach. Asi. Si v poriadku, asi. Všetko v poriadku. Áno. Som v poriadku. Kto to bol? Skočil k teba do ulice. Kto to bol? Dobrý deň. Už ste sa pustili do práce. Áno, pustila. A ste v poriadku. Som. Ďakujem. Za málo. Ja... Asi. Otec nás čaká. Poďme. Dobre, poďme. Asi. Jej meno je Asi. Demir, to dievča, to je tá, ktorú si zachránil? Asi áno. Vezmeme ju? Zrejme ide na farmu Kozčuoglu. Asi na niekoho čaká. Demir, si naozaj čudný chlap. Zachrániš ju a nepovieš jej ani slovo. Buď trochu slušný. Daj jej šancu poďakovať ti. Zdravím! Dobrý deň. Akurát ideme smerom na Kozčuoglu. Ak idete tým smerom, Ďakujem. Prídu ma odviesť. máme auto. Tak poď. Ale to vrece pôjde tiež. Daj mi ho. Nepatria takéto práce chlapom? Pamätáš si nás, všakže? Áno, pamätám. Takéto veľké vrece, ťažká práca. Čo je vo vnútri? Krmivo. No vidíš to, myslel som si. A nemali by také krmivo nosiť chlapi? Neviem. Občas to nosím aj ja. A vy tam pracujete? Na farme Kozčuoglovcov? Pracujem. Je to tam dosť veľké, musí to byť náročné. Áno, ale je tam dosť veľa pracovníkov. Včera sme videli. Bolo tam dosť plno. Ľudovky a tak.
To bolo. Robili sme nové postreky. Mali sme dobrú náladu. Vraj sa voláte asi. Je to podľa rieky. Nie. To meno mám po starkej. Asi je. Asie sa ale nekráti na asi. Neviem. Ale podľa ľudí sa to na mňa hodí. Lenže tá vaša prezývka vám skoro vzala život. To si myslíte iba vy. Hussein, teda ten chlapec, nevedel plávať. Ale ja plávam dobre. Lenže ten prúd ma strhol. Rieka asi nikomu dušu nevezme. Nemáte pravdu. Čo ak niekto rieši svoj problém skokom do vody? To nie je riešenie. To je neschopnosť. Kde vás mám vysadiť? Už sme skoro tam. Vidieť odtiaľ prichádzať stáda. Prečo si zastavil? S malou paňou už ďalej nepôjdeme. Tak dovidenia. Nenamáhajte sa. Ja ho vezmem. Demir, prečo si to dievča nechal takto v strede cesty? Nebolo to v strede, ale na kraji. To je jedno. Aj odtiaľ sme mohli ísť. Čo by sa ti stalo? Ja nie som jej súkromný šofér. A ešte. čo ešte? Neverila, že voda môže zobrať dušu. Je jedno, či ju tam necháš, alebo vezmeš domov. Dal som jej šancu poďakovať sa. A vôbec sa nepoďakovala. Je krásne. Je. Pozri. Cítim sa ako Mojžiš. Nie je to asi? Áno, je. Asi. Pozri sa. Demir. Poď tam so mnou. Nie, nejdem tam. No tak nevymýšľaj. Uvidíš, ako Demira prekvapíš. Chyť sa ma a ideme. Defne, nenaliehaj na mňa. Ja odchádzam. Ale prečo chceš odísť? Prestaň, nevymýšľaj. Prosím ťa, ako to bude vyzerať? No, dobre, ako chceš. Nechala som nejaké tašky na recepcii. Zoberieš mi ich, prosím ťa? Keď sa už musíš vrátiť na Majer?
Dobre, ja vám zavolám. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ty už vieš plávať? Ešte neviem. Nemáš strach, veď si sa minule topil. Bojím sa, ale tá voda ma stále láka. Takže ťa láka voda. Áno, To je dobré. Ale nemal by si takto riskovať. ja neriskujem. Čakám tu na Asi. Dohodli sme sa, že ma bude učiť plávať. Asi, kde si toľko? Už si zabudla, že si mi slúbila, že ma naučíš plávať? Nehraj sa sám vo vode, Hussein. Poď rýchlo von. Ty poznáš tohto pána Asi? Ja som ju zachránil. Už si zabudol. Ja som hlava deravá, teraz som si spomenul. Ale ona mi neverí, že som ju zachránil. Prečo utekáš? Neutekám, kráčam. Naozaj? Medzi behom a kráčaním je veľký rozdiel. A podľa toho, čo vidím, tak utekáš o dušu. Nebesá, pomôžte nám. Nech zaprší. Zošlite na našu suchú pôdu dážď. Nech zaprší. Úpenlivo vás prosím. Nech zaprší. Dobrý deň. Dobrý deň. To je môj kôň. Práve mi ho priviezli. Je naozaj nádherný. Od rána sa modlím, aby zapršalo. Nakoniec vás nebesá vypočuli. Úžasný dážď. Nebola by som šťastnejšia, ani keby padalo zlato. Ste s pôdou veľmi spätá. Vy ste ma zachránili pred utopením. A ja som sa vám ešte nepoďakovala. Veľmi pekne ďakujem.